Že Peaky Blinders, ty z teba. Dobre. Vykokot sa mi tu pod nohami. Kokoček, nemám strančku, to čo to piči. Všetko rozjebem. Dobre. Lebo to chodiť s vozíkom ešte, keď sú 3 Hej. Pič, skoro si to rozjebal. Není tu ten No dedek? to vybuchuje. Čo sa to nehybe? Jebem celý semafor. Tam už nič není. A ten čo tu strieľa je kokot? Čo? Čo tu strieľa je kokot? On to je nejaký monštrum, ktorý vypadá ako chodiaci kokot. Čo? Haló? To čo si urobil? Ja nič, mne to normálne, že zrušilo. Mne napísalo, že client dačo. Fakt? Ja som hrala, zrala som matičku a neviem, vypla hru. To je extrémne. Piče. Fakt? Nemám ju v inventári. Ani... Tu je, dobre, je tu. A je nabitá? Áno. Aha, váza tu je. Púšťam. Halo. Si odmutla na Discorde. Hups. Okej, no počkaj, ty kokos. To tu nehajme, lebo tu hneď oproti je ten Volt. Už teoreticky sa to môže ísť už zaniesť. Môže. Tak, poďme ja či ty? Poď ty. Počkaj, to chceš akože tady tu zobrať ten oný, veľkú kostru, tebe jebe? Čo mi pičuješ? Však ale videla si tú cestičku tam, takú tú veľkú? Tú veľkú klikatú? To není pohoda. Tak by som ešte zral sem tú kostru. Ale dobre, môžeme skúsiť, no. Je to len 24 000. Piče, nemôže ísť tam, počkaj, jo tam nabejtím. Kde je? Vedľa mňa. Piče. No. Tak, zostaň. Yeah. To je bomba. Počkaj, ťažké to je, pomôž mi. No, super. Prepáč, Dobre. to som nechcela, no. Jaj, bože. Čo robíš? No. Si zobrať. Neviem.
Nepadni. No tak to, Otoč sa. tak to šúchaj po zemi, prečo to do piče sa zdvíha? Však lebo keď to šúchaš proste, tak to proste tam dopadá. No. Dvihni to. Ja to Trošku. však ale neviem viacej, čo mám robiť. Slabý kus. Kam? Počkaj, Kľud. Máme zachovať pokoj. No, dobre. 24 000 máme z 11 000, nevadí, no. Však ale... Nevadí. A tu je vozíček. It was at this moment that he knew. He fucked up. Počkaj, nie, ešte, že má... Jojku. Extrémne toto. Koľko ti vyjednaných celá táto propaganda. Skoro sa jebali peniaze. Hej, jebni ma. Dobre. Ber to. Ja už to neviem. Vlastný vozík ma podpálil. Dick. Dick. Piče. Jaj. Mám piči tanier. Nice. To sa asi Došli rozbije. náboj. Nevadí. Kde je Volt? Opatrne. Tam dole. Tu je ešte strašne veľa vecí. To zoberiem, ja, kľudne. Dobre. To je ľahké pre mňa. Idem sem ešte kúknuť. Bolo tam niečo? Nie. Per vozík. A tam nasúkam tú tónu. Môžeme? No. Už sa asi respawnuje monštra, takže... To piče.
Počúvaj ma. Tak keby vidíš, čo stalo. Za mňa utekala tá nona piča a ešte aj tá žaba. Potom sa navzájom pozabíjali. Taďak! To zajeme vredotka, ty kurva. Halus. Halus. Kam mám ísť do piče? Volaj to auto. Volaj to. A čo to tu rozhadzuješ? Toto je. Však zober. Ja sa snažím to zobrať, ale nešlo mi to. Kam som to hodil? Čo? Si beriem. Dobre. Čo toto? Stamina a Ja speedka. mám šprint. Hej, hej. Inak to sme zatiaľ najďalej, jak sme kedy boli. Asi. Nie. Zarepuj. Zarepuj. Počkaj, ja dám. Nie! Čo si koko? Jaj, ešte do toho kopne. Dobre, počkaj. Jaké to bolo? Jak to je spomalené a ty hovoríš, že rýchlo, tak to odsekávalo polovicu tých slov. Piče. Čiže nejaká ona... Hej, ale ona sa len na mieste spawnuje. Je keby... Že nemusíš nič, len nechoď k nej. Počuj, toto by sme asi mali zaniesť, toto veľké. Piče bola. Fakt. Dobré. Vieš to klipnúť? Hej. Nice. Jak to, že som na tebe? Dobre. Jaký pobek. Hej, hej, tiež som si to hovorila. Ideme, tak. Turu, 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 turu. Tu, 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 turu, Upgrade! Hovno. A nejaký malinký. Aj váza. Počkaj, posuniem to na kraj úplne. Ale čo tam je? No čo tu je? Peniaze tu zavadzajú. Počkaj, počkaj, počkaj! Pičápo. To som... Kamo. Nie! Oh, ty koko! To bol jaký... Jaký klač, povedz. Čo? Zalúbený potion. Jaj. Ale nikto nebol. No, už to ide. Moc exciting, nice. Ojeby, ojeby. Skoro si padla do tej onej vody pod tebou, Pepa. Lá vody. Voda. Ideme ďalej. Ome. Rozsebem dvere. Zajebem plyn. Či ne? Tak to nebolo? Upgrade veľký. Tu je cink cink.
Neskáč dole. Á, Ledva som to prežila. Dobre. ty koko, no dobre, počkaj. Hej. To je Ron Weasley? Nie, no, podobá sa. Čo? No, to je nejaký cigánsky Harry Potter. Idem to odniesť. Počkaj. Ty to choď odniesť. Počkaj! Zas ten zelený prach, ja neviem. To je raz som nezelený prach, čo?